Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Dovolte, aby som privítal medzi nami vzácneho hostia, pána monsignora Bodmánka. Po pár rokoch, ktoré ste tu neboli, sme trochu obnovili kostol a preto vás vítame v našom obnovenom kostole. Vy ste ho predtým, my teraz sme ho trochu obnovili a tešíme sa, že ste medzi nami opäť a že ešte máte zdravie, že ste mohli sem prísť, tak nech vám Pán Boh dá zdravie aj do ďalších rokov a vítajte u nás. Ďakujem. Ďakujem pekne za milé slova pána farára. Nie trošku obnovili, ale podstatne obnovili ste kostol. Dostal úplne inú fazonku, ako si ho ja pamätám. Ale na začiatku chcem predovšetkým povedať pánovi farárovi, pánovi starostovi a všetkým, ktorí ste sa pričinili o obnovu tohto chrámu, poďakovať. A svätú omšu obetujem za vás všetkých. Pochopiteľné, že po rokoch, keď človek sa asi vracia na miesta, kde toľké roky som pôsobil, že som trošku dojatý, aj vám všetkým, ktorých vás vidím. A ďakujem vám, že sme sa tu mohli stretnúť a že môžem spolu s vami sláviť Najsvätejšiu obetu. Preto sa na slávenie pripravme úprimnou ľútosťou, zamyslíme sa nad sebou, odprosme Pána za všetko. Za to, že sme nejakým spôsobom sa previnili, či už proti Bohu, či proti našim blížnym. A odprosme ho aj za to, že sme málo milovali. Aby sme mohli s čistým srdcom sa priblížiť Bohu a mohli sláviť Najsvätejšiu obetu. Zmiluj sa nad nami, Pane. Lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. A daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluj nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Please
oslávil svojim životom a svojou smrťou. Aj v našich srdciach konaj divy svoje milosti, aby nás ani smrť, ani život nemohli odlúčiť od Tvojej lásky. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Malachiáša. Hľa, blíži sa deň, ktorý vládne ako pec, a všetci namyslenci a tí, čo páchajú neprávosť, budú ako plevy. Deň, ktorý prichádza, ich spáli, hovorí Pán zástupov, a nenechá z nich ani koreň, ani výrobok. Ale vám, čo sa bojíte môjho mena, vyjde slnko spravodlivosti. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Solunčanom. Bratia, sami viete, ako nás treba napodobňovať, lebo sme nežili medzi vami neporiadne, ani sme nejedli niečí chlieb zadarmo, ale vo dne v noci sme ťažko a namáhavo pracovali, aby sme nikomu z vás neboli na trhu. Nie, že by sme na to nemali právo, ale chceli sme vám seba dať za vzor, aby ste nás napodobňovali. Veď aj keď sme boli u vás, prikazovali sme vám toto. Kto nechce pracovať, nech ani neje. Lebo počúvame, že medzi vami niektorí žijú neporiadne, nič nerobia, iba sa zháňajú za zbytočnosťami.
Takýmto prikazujeme a vyzývame ich Pánu Ježišovi Kristovi, aby pokojne pracovali a tak jedli svoj chlieb. Počuli sme Božie slovo. Ježiš povedal svojim učeníkom: až príde Syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci anjeli, zasadne na trón svojej slávy. Vtedy sa pred ním zhromaždia všetky národy a on oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeluje ovce od capov. Ovce si postaví zprava a capov zľava. Potom kráľ povie tým, čo budú po jeho pravici: poďte požehnaní môjho Otca, zaujmite kráľovstvo, ktoré je pripravené od stvorenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť. Bol som smedný a dali ste mi piť. Bol som pocestný a pritúlili ste ma. Bol som nahý a priodeli ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Vtedy mu spravodliví povedia: Pane, a kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? Kedy sme ťa videli ako pocestného a pritúlili sme ťa, alebo nahého a priodeli sme ťa? Kedy sme ťa videli chorého, alebo vo väzení a prišli sme k tebe? Kráľ im odpovie: veru hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Počuli sme slovo Pánovo. Drahý otec, môj spolubrat Milan, trhá asistencia, mládež, milovaní bratia a sestry. Každý národ si uctieva tých, ktorí nejakým zvláštnym spôsobom sa pričinili a zanechali po sebou niečo mimoriadne. Pretože tým sa obohacuje celá spoločnosť. Môžu to byť vedci, spisovatelia, môžu to byť technici a samozrejme ktorí sú veľmi blízki, mládeži, speváci a všelijakí iní skladatelia.
Ale žiaľ, mladí ľudia vidia v týchto ľuďoch nie model, ale modly. A často ich napodobňujú, ale obyčajne len tie zrovnačky. Frizúr, oblečené, tetovanie. A mnoho rázy sú došťaní títo, čo to nezaslúžia, aby ich mládež napodobňovala, pretože sú duchovní. Bratia a sestry, ja treba povedať, že život nespočíva na takýchto ľuďoch. Život nespočíva na komputeroch, počítačoch, ani na vyhratých góloch. Život spočíva niečo iné. Život spočíva na tých, ktorí prekonávajú sebe človečenstvo. Ktorí žijú pre ideály dobra, pravdy, spravodlivosti, lásky, odpúšťania. Ktorí napodobňujú ten najkrajší model, ktorý kráčal po tomto svete, a to je Ježiš Kristus. A týchto voláme svetci. A medzi nich patrí aj svetec, patron tohto vášho krásneho chrámu, svätý Martin. Hoci od jeho života nás delí 17 storočí. Predsa si myslím, že je stále aktuálny, moderný, že sa nám prehovára, že nám má čo povedať. Aj nám, veriaci 21. storočia. A tak, ako ho vidíte aj na obraze, že sa rozdelil s tým žobrákom o svoj vojenský dom. Takýto ostáva po všetky časy. A ja si myslím, že aj budúcnosť. Tento obraz hovorí o všetkom. V tom je celý jeho život, no je celá jeho láska k Bohu, ktorá išla cez človeka. Bratia a sestry, ale musíme si povedať, že vlastne svetci nemôžu dostať v našich predstavách len ako ľudia, ktorí oslavujú. To je bolo málo. Veď svetci sú tak starí ako sama cirkev. A len to, že im by sme zasvedcovali naše chrámy, to je bolo málo. Ako nám to často pripomínajú aj poslední pápeži, svetci sú naše modely, napodobňovali. Žiaľ, mnohí kresťania, keď poviete niečo o svetovci, tak nemajú husú kožu na sebe. A robia všetko preto, aby nikto o nich nepovedal, že je svetec. Prečo? No pretože majú deformovanú predstavu o svetosti. Pokladajú ich za čudných ľudí, za nenormálnych. Za tých, ktorí vždy robili opak toho, ako robil normálny človek. Ale ja si nemyslím, že to je obraz svetca. Myslíte si, že matka Teresa, ktorú všetci určite poznáte, že bola čudná žena? A jej sestry, ktoré sa dali do tej služby najposlednejšie, dodnes konajú úžasnú službu v celom svete. Úžasnú službu. Alebo si myslíte, že svätý Ján Pavol II, či ďalší pápeži, ktorí boli vyhlásení za svätých, neboli normálni ľudia? Alebo nedávno blahorečený
mladý chlapec, 15-ročný, Karol, prezviskom vypadol, ktorý bol špecialista na počítače, ktorý dokázal vytvoriť všelijaké programy, čo iné nedokázali, 15 rokov, ktorý sa vedel zapájať do športu, ktorý bol veselý, stretával sa s mládežou. Zomrel, teda, keď mal 15 rokov na leukémiu. Myslíte, chlapci a dievčatá, že tento nepatril do našej doby? A tak by sme mohli pokračovať ďalej. A myslíte si, že Ježiš, ktorý povedal, buďte svätí, ako váš nebeský Otec je svätý, žartoval? Je potrebné však, aby sme si urobili pravdivý obraz o svetosti. Pravdivý obraz. To boli takí ľudia, ako sme všetci tu zhromaždení. Mali svoje víťazstvo, ale aj svoje pády, pokušenia, nebezpečenstva. Museli znovu a znovu začínať. Tak ako aj my všetci to robíme. Snažili sa ale dozrievať do tej lásky. Do tej lásky, ktorá miluje Boha z celého srdca, z celej duše a blížneho ako seba. A takýchto veriacich máme skutočne po celom svete. Svätý Ján Zjavený po svojom zjavení píše, že je to nespočítateľný zástup zo všetkých národov, jazykov a kultúr. To sú tí svetci všetného dňa. Medzi nimi je možno, že tvoja matka, tvoj otec, tvoji priatelia. Že medzi nimi sú kňazi, ktorí aj tu pôsobili, učitelia, vychovávateľi, mnohí starí ľudia, ktorí dokončívajú svoj život na lôžku a už nič nemôžu, ale predsa myslia, modlia sa, obetujú za vás, ktorí ste tu, ktorí sa držíte, ktorí vyznávate svoju vieru a sa vám nepoddáte. Za vás mladí, chlapci a dievčatá. Celá fronta vo svete týchto ľudí trpiacich obetuje za vás. Aby ste v tomto svete, kde zla zo dňa na deň pribúda, vydržali. Aby ste zostali verní ideálom evanjelia. Aby ste neuverili podvodom, ako idú na vás. Ako vás chcú oklamať. A ukradnú vám to najcennejšie, za čo celé generácie trpeli, a to je dar viery. Chlapci a dievčatá, ste stvorení pre vysoké veci, pre vznešené veci. Boh vás volá do výšky. Teda tá výška toho orla. Nemôžete byť ako sliepky, ktoré žorbú všetko, čo im nasype. Vy musíte sa pýtať, čo by to osoby pre súčasnosť i pre večnosť. Bratia a sestry, zaiste ste si všimli preščítaní ľudu, že vyše 300 000 katolíkov sa prestalo hlásiť k cirkvi. Čo vám to hovorí? Je vám to jedno? Alebo si myslíte, že to tak musí byť?
Preto hovorí, že sme zlyhali. Zlyhali sme. Počnúť nami kňazmi a všetkými vašimi, teda vaši, ako veriaci. Zlyhali sme. Hľadajme príčinu. Skutočne napodobíme našich svedcov. Snažíme sa v tom prostredí, ktorom žije, vydávať to svedectvo o Kristovi. Jeden Kristus, ktorý nás skutočne tou najvyššou autoritou, pre ktorú žijeme. Alebo sa dokonca hambím za to, že som kresťan katolík a kde môžem sa skrývať. Ak by sme išli touto cestou, verte, že nepoviem veľa, 50 rokov, už bude z tohto kostola myšliť. Že ako vidíte, že títo ľudia prichádzajú do Európy, moslimy, migranti. A čo keď sa to tu nahrane do celej Európy? Budeme schopní obstáť v tých skúškach? Oni si zachovávajú svoju vieru. Oni žijú podľa svojej viery. Oni sa modlia. Oni sa kláňajú teda svojou Bohu. Robíme to aj my. Pozbudia sa na nás tí, ktorí sú vzdialení od Boha a kresťanstva na pracovisku. Aké sú naše manželstvá a tak ďalej. Teda, bratia a sestry, to nám nepomôže len to, že ideme do kostola. Tu bereme silu, ale ten život sa odohráva na tom kolorišti, tam, kde pracuješ. Všade tam, kde riešiš svoje problémy. A preto, bratia a sestry, dnešná slávnosť, na ktorú sme prišli a ozaj naša úcta svätému Martinovi, nech nám všetkých ozaj trošku tak pozvodili, aby sme to dedičstvo otcov, za ktoré toľko trpeli, vynášali veľké obety. A nebolo to ani tak dávno. Vieme, čo sa tu pravda tiež robilo za komunistickej totality. Čo to znamenalo vyhlásiť dieťa na náboženstvo. A všelijaké rôzne skúšky. Vydržali ste. Spolu sme si budovali ten duchovný život a nedodávali sa. Budete to schopní aj vychádzať, dievčatá? Budúcnosť je vo vašich rukách. A buď sme na jednej lodi, ale s tými ostatnými. Buď budeme niečím, čo ozdravuje tú spoločnosť, čo je prináša to, čo ju vyprázdňuje, teda tie duchovné dary, duchovné hodnoty, evanjelia, alebo všetci spolu zahyneme. Pane, prosíme ťa, nech dedičstvo otcov, dedičstvo cirila metoda, nech dedičstvo všetkých tých, ktorí nám odozdali dar viery, nech to dedičstvo znovu
naberie silu v našich dušiach, v našich farnostiach, v našich diecézach, aby sme ozaj boli pripravení na tú budúcnosť, aby nejaká zloba, nejaká sila nás neodlúčili od Ježiša Krista a jeho svätej cirkvi. Amen. Amen. Zomrie si šiel, mnohokrát
sa, bratia a sestry, aby sa moja obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán vyhľa obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane a Bože náš, posväť tieto dary, ktoré Ti s radosťou prinášame pri spomienke na svätého Martina. Nech nás táto obeta posilní, aby sme v šťastí protivenstva kráčali správnou cestou skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Zdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Zdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo obdivodným svedectvom svojich svätých ustavične obnovuje životnú silu svojej cirkvi a dávaš nám presvedčivé dôkazy svojej lásky. Ich vynikajúci príklad nás povzbudzuje a ich láskavé odhodovanie nám pomáha naplňať tajomstvá spásy. Preto ťa aj my, Pane, spolu so všetkými anielmi a svätými oslávujeme a radostne voláme. Podobne po večeri vzal zdával si vďaky dobrorečil a dal svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na
slávnu pamiatku. Jeho slávneho zmŕtvychvstania na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna. Naplň Duchom Svätým, aby sme boli Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý robí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, svojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Martinom, a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuje svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama, pomocného biskupa Petra, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpených. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba. A láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých, bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom. Kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom,
Tvojej vôle milostivo daruj pokoje, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, láska, láska, nech je medzi nami. Boží, vysnívaš neví sveta,
Digno defendeme in hora mortis me. Pane, posilnej nás sviatosťou jednoty, pomáhaj nám ochotne plniť Tvoju vôľu a úplne sa odovzdať ako svätý Martin, aby sme mohli tešiť sa, že patríme celkom Tebe, skrze Krista, nášho Pána. Vypočujte si to s nami. Sväté omše v týždni budú obetované po farnosti zajtra v pondelok do 18. predselaní. Zosnuli Dušan Kuzma, súrodenci, rodičia, starí rodičia z oboch strán a Božie požehnanie pre rodinu. Utorok po 17. Koniarovci a zosnuli Kozimori Bielo, manželka Antonieta, rodičia z oboch strán a Božie požehnanie pre rodinu. O 18. predselaní zosnuli Ernest, Mária, Bazalovi, dcéra Marta a Škagrovia. V stredu ráno o 7. preselano zosnuli z rodiny Bublovej, Gálovej, Košťálovej. V Rušovano o 17. zosnuli Štepán, Mária Vargovi, deti, starí rodičia Vargovi, Kamencajovi a za Božie požehnanie pre rodinu. Po štvrtok máme spomienku svätej Alžbety Uhorskej, reholníčky v Preselánok slávnosť, nakoľko je to patronka nášho farského kostola. O 17. Koniarovciach svätá omša zosnuli Julius, Dalila Vlkovičovi, starí rodičia z oboch strán, syn Anton, vnuk Pavol. O 18. Preselánok zosnuli Silvester, Alžbeta, dcéra Mária, zať Pavola, Božie požehnanie pre rodinu. Piatok o 17. Rušovánok zosnuli rodičia Vankovi, Urbancovi a Božie požehnanie pre rodinu. O 18. Preselánok zosnuli Ľudovít, Alžbeta, synovia, Milan, Vladislava, Božiu pomoc pre rodinu. V sobotu ráno 7:30 Preselánok za dušu, ktorá potrebuje večnú spásu a pokoj. V Beliciach o 18. s nedeľnou platnosťou zosnuli Julius, Nemet, Estera a starí rodičia. Na budúcu nedeľu je slávnosť Krista Kráľa, Preselánok hodová slávnosť.
Pre slávnosť svätého omše 8.15, poďakovanie za 40 rokov manželstva a Božie požehnanie pre rodinu. O 11. zosnula Lídia Pavlová, 3. výročie úmrtia, rodičia Strediansky a Markovi. Rušovánok ráno o 7. zosnuli František Julia Candrákovi a ich rodičia. 9.30 zosnuli Dezider Kopec, manželka Rozália, Božie požehnanie pre rodinu. Konierovci a 9.30 zosnuli Milan Toliška, manželka Terezia, syn Mila a Božie požehnanie pre rodinu. Pán Boh zaplať odmien všetkým, ktorí si zapričinili opratovanie výzdobu kostola. Sviatosť zmierenia možno prijať každý deň pol hodinu pred svetou omšou. Na budúcu nedelu, tak ako aj tu, bude presedanok hodová slávnosť, spojená s obvyklou hodovým kazateľom o 11. Presedanok bude bývalý pán kaplan Ondrej Koval. Ďakujem za milodár z pohrebu od Milie Piškolciovej. Tiež ďakujem spevokolom, že nás cvičili a spievali nám na svätej omši aj asistencii, aj všetkým, ktorí ste prišli, za to, že ste prišli na túto hodovú slávnosť. Ale ešte pán starosta sa chce. Drahý náš monsignor, dovolte mi, aby som vám mene svojom, mene pána farára i všetkých veriacich poďakoval za to, že ste prijali naše pozvanie a prišiel ste opäť medzi nás. Veľmi si to vážime a ceníme. Úprimná vďaka za vaše milé a povzbudivé slova, ktoré ste nám adresovali v dnešnej kázni. Tak, ako náš pán farár spomenul na začiatku svätej omše, ako vidíte, pustili sme sa do opravy tohto Božieho domu, kedy posledná taká veľká oprava bola za vašich čias, keď ste boli správcom farnosti. Bolo to v roku 1984, keď sa kostol na novo vymaloval, urobila sa nová strecha a urobilo sa taktiež i elektrické kúrenie. Čiže je to takmer 40 rokov a po 40 rokoch ho opravujeme znovu. K vašim nedávnym narodeninám ešte vám chcem popriať hlavne veľa zdravia, veľa Božích milostí a ochrany našej nebeskej matky. Za všetko ešte raz úprimné Pán Boh zaplať. Moje rozhodnutie je to dovolené. No a ďakujem vám všetkým. Ja ďakujem za pozvanie, pretože domov vždy príde pekne, nie? No, ja som tu bol doma. Takže vy ste moje deti, no. My keď sme trošku tak už, pravda, sa ako si dostali do tej druhej fázy, alebo do tej fázy života, takže som sa tešil, že ešte dokiaľ som v tele, že som mohol prísť. No a samozrejme, že nestačím sa predívať na všetko tú krásu, ktorú ste tu urobili. No a teda ešte raz Pán Boh zaplať všetkým, takisto aj pekne spievate. Som si dávno tak nezaspieval, ako teraz medzi vami. Takže pokračujte ďalej. A ako som hovoril, horlivosť a vykroňme na tú cestu tej normálnosti kresťanského života pre svet. Takže a tým vlastne budeme tým, čím nás chce Kristus. Svetlom života a svetlom na celom zemi. Pretože kresťania v každom veku dejinách zachraňovali svet. Kresťania to boli. Nie ateisti, ale kresťania. A Bergson
známy konvertit a spisovateľ hovorí, že tento svet nás nezachráni ani technici, ani politici, ale iba svetci. A máme odvahu byť svetými. A ja som myslel, že tými všetnými svetcami môžeme byť všetci. Pán Boh zachváť za všetko, Pán Boh žehnaj na ceste vášho života, no a za všetko, za všetko. Dovol mi, aby som sa i tebe poďakoval za to, že si sa nebal pustiť do tejto obnovy. Viem, že snáď si sa toho aj bál, ale nejak s pomocou Božou a vás všetkých, milí chlapníci, ktorí nám na to prispievate, pretože bez vás by sme to neurobili. Sme to už teda znútra zvládli a čaká nás ešte oprava vonkajšieho exteriéru, čo dúfam teda, že nejak zvládneme. A ešte mi dovol opriať aj tebe k narodeninám hlavne veľa zdravia, Božieho požehnania a aby si mal síl, aby sme to tu všetko dokončili, pretože viem, že máš plány ešte aj s inými kostolmi v našej farnosti. Čiže nech ťa Pán Boh živí a naša nebeská Matka nech ťa ochraňuje. Ešte raz a veľká vďaka za všetko. Za všetko a nech nám Boh pomáha nášmu kazateľovi, nášmu hostiovi, nech dá ešte dlhé roky zdravia, pevné zdravia. Ešte chcem povedať chlapcov a dievčatám, že včera bol v Bratislave sprievod Martin na bielom koni. No a zanechám mi nejaké dobroty, ktoré mám na rozme. Takže stavte tu. Dám na záver požehnanie. Zaslúžite, aby si veľkých životných zápasov staršiach trošku aj po svojej rodine sa tak posilnovali vzájomne. A nestražíme sa, bratia a sestry, nestražíme sa, len tak bude Pán Boh dopustí. My to si neveníme. My to musíme naozaj tak všetko položiť do Božího a má tak pozitívny pohľad na všetko a nenechaj sa zastrašiť. Príjmite požehnanie slávnostné. Pán s vami. Boh, sláva, radosť svätý, ktorý vám dal silu ich osobitnom príhovore, nech vás požehná trvalým požehnaním. Nech vás Boh na ich rodovanie oslobodí od zlého a pozbudí príkladom ich svätého života, aby ste vždy ochotne slúžili Bohu a príšnemu. Nech spolu so všetkými svätými získajte radosť večnej slávy, kde sa svätá cirkev raduje, že jej deti sú prijaté vo večnom pokoji do spoločenstva vyvolených. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Chodte v mene Božom. Amen.
Ti